ešte raz vás vítam na dnešnom stretnutí obchodníkov. Vy, čo ste tu, ste prešli všetkými kolami, aj tým formulárom. A ja vám veľmi pekne ďakujem za jeho vyplnenie. A dnes je teraz úloha na mne, aby som ja vám predstavila Centrum finančného vzdelania, našu misiu a ako chceme ďalej sa rozvíjať. A cieľom tohto prvotného stretnutia je hlavne, aby ste si vy, na základe toho, čo dnes si vypočujete, aby ste si vy vedeli predstaviť, aká by bola tá spolupráca, kam by sme spoločne mali namierené a vy si budete môcť zhodnotiť, že či chcete spolupracovať so mnou. A vlastne tí, ktorí poviete, že chcete spolupracovať, budete mať na to pár dní, aby ste si to premysleli, tak tým potom pošlem návrh zmluvy o spolupráci. Dobre? Takže na základe toho, čo dnes poviem, to tak nejako, prosím vás, nacíťte. A ja dnes budem zdieľať moju prezentáciu pre obchodníkov. Ja si už idem aj otvoriť a budem rozprávať, ale nechcem, aby to bol len taký monológ. Kedykoľvek vás niečo napadne, tak sa ma na to opýtajte, dobre? Tak som zvyknutá aj učiť, aj deti, keď učíme. Každý sa môže slobodne kedykoľvek pýtať. A potom aj ja viem, že vás to bude baviť, zaujímať. Tak, nechcem vás zdržovať, aj to je niečo, na čom pracujem, aby som nikoho nezdržiavala. Takže rovno prechádzam na zdieľanie, len počkajte, teraz vás nevidím. Share screen. Dobre, vidíte? Áno. Dobre. Áno, je to viditeľné. Dobre, tak fajn. Takže vítajte v Centre finančného vzdelania. Idem vám dnes predstaviť našu školu. Takže Centrum finančného vzdelania som založila ja s myšlienkou vzdelávania detí vo finančnej gramotnosti už od útleho veku, pretože aj ja som sa stretla s mnohými dospelými, ktorým nebolo ľahké vysvetliť úplne banálne veci z oblasti financií. Zároveň, čo sa týka vzdelávania, inšpirovala som sa v Spojených štátoch, kde som aj ja študovala a naozaj to vzdelávanie malo úplne iné grády, iné prístupy a bolo naozaj relevantné pre dobu, ktorú žijeme. A to som sa snažila teda prepojiť a vzniklo Centrum finančného vzdelania, kde sa venujeme čisto finančnej gramotnosti a rozvíjaniu podnikateľských zručností, podnikavosti a približujeme deťom a študentom investovanie, aby im nebolo abstraktné, ale aby im bolo blízke. Takže hlavná vec, čím sa odlišujeme, je to, že poskytujeme moderné a pútavé finančné vzdelanie pre deti. Snažíme sa to robiť pútavo preto, aby mali dobrú emóciu, aby ich to vzdelávanie nadchlo, aby to bolo pre nich zážitkové. A vtedy máme primeranú takú záhradu pripravenú na to, aby sme tam vsádzali tie jednotlivé vedomosti, a potom deti si ich naozaj vedeli dlhodobo udržať. Takže samozrejme, mal niekto v škole predmet finančná gramotnosť? Nie. Nemali ste. Niekedy niekto povie, že mal, preto sa to pýtam. To sa neučí vôbec ani v dnešnej dobe finančná gramotnosť na školách. Hej, no v dnešnej dobe je to na školách tak, že školy majú povinnosť to učiť, ale teda nie je zatiaľ nejaký štandardizovaný rámec, čo a ako by sa malo učiť, takže napríklad na niektorých školách to berú veľmi vážne a zabezpečujú to finančné vzdelávanie a na iných školách vybavia finančnú gramotnosť 2-krát do roka na nejakej triednickej hodine. Takže naozaj ten level sa veľmi líši. Čo vedenie, to iný štandard pre finančnú gramotnosť. A je to hlavne preto, že aj dospelým chýbajú ucelené vedomosti, aj tým riaditeľom škôl, aj pedagógom a samozrejme rodičom. Takže a keď už hovorím o rodičoch, tak samozrejme, že vidíme vždy u detí negatívne alebo zlé vzorce, zlé naučené vzorce správania sa k financiám a narábania s financiami, ktoré vidia v rodine. Takže ide o to, že cez deti my
chceme vzdelávať celé komunity, lebo mnohokrát tie deti naučia rodičov veci, o ktorých rodičia ešte nepočuli. Hej. A snažíme sa, zase to pripomínam, a toto sa nesie celým vzdelávaním. Učenie nie je nuda. Deti zistujú, že je to prirodzené pre každý mozog, pre ich mozog a stačí k ním len komunikovať ich jazykom a jazykom dnešnej doby. A vtedy vás berú. Takže naozaj tie kurzy a to, ako zase lektorov trénujeme, je veľmi špecifické a naozaj aj výber lektorov, ktorí učia. Vy ste obchodníci, ale lektori, ktorí učia, musia byť aj tak trochu herci. Aj jednoducho tie deti musia baviť. Takže povieme si o tom viac, potom vám poviem aj zážitky z detských domovov, lebo tam charitatívne vzdelávame finančnú gramotnosť tiež a ako tam deti zistili, že učenie je super vec. A máme na pamäti to, že každých 7 až 10 rokov sa rodí akoby nová generácia detí a oni akoby už pre nich tie staršie metódy už sú zastaralé. A ten svet sa zrýchluje a naozaj dnes tie deti vyžadujú, aby dávali pozor. Je oveľa viac detí, ktoré majú rôzne poruchy pozornosti. Je ťažké ich udržať v pozornosti a vyžadujú rôzne krásne grafiky, pútavé, interaktívne vzdelávanie a zároveň detské a jednoduchý jazyk. Takže nové generácie si vyžadujú nové metódy vzdelávania, v tomto sme naozaj priekopníci. Využívame aj platformu s umelou inteligenciou priamo v triedách, na hodinách. Deti, ktoré majú prístup k technológiám, sa dokonca takto cez mobil môžu s nami komunikovať, kresliť, voliť, testovať sa a my to všetko vidíme na hlavnej obrazovke, na interaktívnej tabuli a veľmi je to pre nich pútavé. Takže robíme to vzdelávanie finančné tak, že deti sa chcú zo zvedavosti učiť. No a teraz vlastne tie cesty, ako finančne vzdelávame. Najprv sme začali online kurzami, neskôr sme vyskúšali aj vďaka nejakým finančným dotáciám z rôznych nadácií, sme vyskúšali workshopy a tie workshopy sa naozaj uchytili, pretože sú veľmi ľahko a jednoducho naplánovateľné a realizovateľné. Zatiaľ čo kurzy v školách alebo online kurzy boli dlhodobá záležitosť, ktorá sa opakovala pravidelne každý týždeň a bolo treba naozaj od detí a od pedagógov to dlhodobo naplánovať. Workshop je oveľa ľahšie škálovateľný a aj predajný. A to už je informácia aj pre vás, obchodníkov. A workshopy vlastne, poviem vám potom bližšie, že ako ide celý ten systém predaja, ale teda workshop je v jeden deň v dohodnutý dátum príde lektor priamo do danej školy, kde je workshop dohodnutý, odučí deti, ktoré sú vopred dohodnuté s tým vzdelávacím programom, ktorý je pre ich vek relevantný a po 90 minútach workshop skončí. Ten lektor môže pokračovať ďalším workshopom, ideálne to robíme tak, aby tam necestoval len kvôli jednému, alebo teda odchádza. Následne sa fakturuje, my vyfakturujeme škole na základe počtu zúčastnených detí. Ale finančné vzdelávanie by nemalo význam, keby sa robilo len jednorázovo pre tie deti. Lebo my naozaj chceme, aby tie deti si niečo zobrali do života z tých našich kurzov. Takže my robíme tie workshopy 4-krát do roka v rámci jedného programu a tých programov máme až 5. Takže vy ako obchodníci viete predať jeden workshop alebo viete predať až 4 workshopy. Potom vám to bližšie vysvetlím, bude vám to jasnejšie. Takže tie naše workshopy sú vždy naživo s lektorom, nikdy to nie je z nejakej nahrávky, aj keď je to online, vždy je tam lektor, tak ako teraz vidíte mňa. Využívame tú zábavnú aplikáciu Curipod a interaktivitu. A náš hlavný cieľ je pri tých všetkých technológiách zaujať aj tie najneposlednejšie deti. Nechcela som to tak napísať alebo pomenovať, že deti s poruchami, ale aj tie. To sú najväčšie výzvy, ktoré sú integrované v bežných triedách.
Takže workshopy, online kurzy a potom máme charitatívne finančné vzdelávanie. K tomu mám samostatný slajd, to vám vysvetlím pre vašu informáciu. No a potom tu máme ešte jeden predajný artikel a nie je to služba, je to produkt. A je to stolová hra Vreckové, ktorú sme na základe našich skúseností so vzdelávaním tých najmenších detí, 7-ročných na 1. stupni, sme ju vytvorili, navrhli sme ju, celú hru, celý princíp hry sme vymysleli. A ona je zaujímavá preto, lebo sú tam rôzne životné situácie, kedy tie deti môžu zarobiť alebo stratiť peniaze. Je to pre 5 hráčov a víťaz je ten, kto na konci hry má vo vrecku najviac peňazí. Hra je na 40 minút, takže je ideálna do školy, na školské hodiny. Hru sa naučia hrať do 5 minút, nie sú tam žiadne ťažké návody, pretože je to na princípe trochu človeče, nezhnevaj sa a trochu Monopoly. A zároveň na túto hru nám poskytli finančné prostriedky z nadácie Národnej banky Slovenska. A tým pádom je to aj naozaj dôkaz, že je to skutočne hodnotná učebná pomôcka. Takže my sme si celú túto hru a jej názov dali ochrániť na úrade priemyselného vlastníctva a množstvo, viac ako 100 hier sme charitatívne rozdali. To bolo aj v rámci zmluvy s tou nadáciou, ktorá nám poskytla grant a zvyšok sa predáva cez našu web stránku alebo cez Martinus. A predáva sa to veľmi dobre. Momentálne sme vypredaní a robíme výrobu. Už sa vyrábajú ďalšia séria a tak snažím sa, aby sa to do Vianoc stihlo. Takže aj toto je pre vás ako obchodníkov veľmi zaujímavý artikel, ktorý sa zase hodí napríklad mne, keď učím a niečo sa technicky v škole stane, napríklad boli sme vo vynikajúcej škole v Bratislave, ale akorát sa im začal prehrievať projektor a vypol sa. Takže nemohli sme robiť nič s prezentáciou a pre tie deti to prestávalo mať význam, keď tam neboli tie animácie a to všetko. A zachránila nás táto stolová hra Vreckovej presne na ten čas, ktorý sme potrebovali vyplniť, sme sa ju zahrali. A rovno som ju v tej škole nechala, lebo si ju kúpili. Takže tá hra skutočne je unikátna. Tak, pokiaľ by chcel niekto niečo sa opýtať alebo mať nejakú pripomienku, kľudne hovorte. Hlavne chcem zdôrazniť tie naše priority pri vzdelávaní. To vzdelávanie musí byť do života. Ja to hovorím vám, hoci ste obchodníci, a hovorím to aj lektorom, pretože vy musíte byť prakticky jeden tím. Takže vy, keď budete predávať tie kurzy, tie workshopy, budete telefonovať, mailovať so školami, prosím vás, hovorte o tom tak, ako by to bolo vzdelávanie pre vaše deti. Tiež pre vaše deti chcete, aby sa v živote nestratili. A presne to chceme v našej škole. Aby sa tie deti vďaka finančnému vzdelaniu nestratili v živote. Aby si vedeli naplánovať budúcnosť, aby boli nezávislí od štátu. Aby si vedeli porovnať úvery, aby vedeli hlavne tie deti z tých nízkoprahových rodín, aby vedeli, kedy nie je vhodné zobrať si úver a kedy je to v poriadku. Hej. A rôzne ďalšie veci do života. A zároveň do tých workshopov aj online kurzov vnášame atmosféru, priateľskú atmosféru a emóciu, kedy vytvárame dokonca také bezpečné prostredie na otázky detí, ktoré by sa inak nespýtali. Hej. Mali sme dokonca medzinárodnú triedu Rusov, Ukrajincov práve v čase, keď vypukla vojna. Hej. A vytvorili sme naozaj safe space, že krásne prostredie, aby sme tieto veci vedeli adresne riešiť z pohľadu ekonomiky. Hej. Takže tá emócia nie je vždy, že hurá, hip, hip, hurá, že zábava, ale vždy je tá emócia silná a deti sa sústredia. A zároveň pritom spolupracujeme s rodičmi a školou.
spolupracujeme s rodičmi, to je samozrejme, pretože tí rodičia, ktoré deti prihlásia na naše workshopy alebo na naše online kurzy, sú si vedomí, že tým deťom chcú dať niečo viac, niečo výnimočné, čo v bežnej škole nedostanú. Takže tá spolupráca s rodičmi je veľmi úzka a so školou takisto, pretože zase nemôžeme si klamať, ale ešte tu na Slovensku sme pár rokov pozadu a teda nie každá škola vám ako obchodníkom napíše, že je hurá, super, na toto sme čakali. Hej, mnoho škôl odpíše, že my nemáme záujem o finančnú gramotnosť. Bohužiaľ. Ale ich škoda. takže takto vám chcem tak nejako vykresliť tú atmosféru a to naše vnímanie vzdelávania vo finančnej gramotnosti na Slovensku. Tak. Teraz vám idem povedať niečo o tých konkrétnych workshopoch. Toto, čo tu vidíte, týchto 5 bodov, to sú naše vzdelávacie programy. Každý program má 16 tém. Tieto témy sú v každom programe rozdelené do 4 workshopov. Takže workshop Moje prvé peniaze je pre deti na 1. stupni, úplne pre tých najmenších. Naše peniaze a hodnoty je tak pre takých 11 až 12 ročných. Biznis a peniaze je pre 2. stupeň a pre stredoškolákov, rovnako ako aj mladý podnikateľ a mladý investor. My sme pôvodne mali vytvorené tieto 3 vzdelávacie programy, lenže deti, ktoré už prešli všetkými 3, nás nechceli opustiť. A stále sa pýtali, že čo bude ďalej. Takže sme vytvorili ešte 2 úplne špecifické programy. Mladý podnikateľ a mladý investor. Biznis a peniaze, to je program, kde sa učíme tak 60% finančnú gramotnosť, 40% o podnikaní. Mladý podnikateľ je 100% o podnikaní, mladý investor je 100% o investovaní. Hlavne tých tínedžerov, hlavne chlapcov strašne zaujíma investovanie a ono sa to tým deťom zdá veľmi abstraktné a veľmi vzdialené. A my sa učíme, my normálne spomíname značky, normálne si povieme táto firma, toto je Google, toto je Netflix, tu si pozriete ceny akcií, toto je Google Finance, hej, toto sú brokery, x veci, ale do konkrétnosti, aby im to bolo blízke, prirodzené a aby o tom mohli reálne rozmýšľať. Takže toto systematické finančné vzdelávanie, ako som už vyššie načrtla, je v rámci jedného programu sú 4 workshopy a 16 tém. Vy ako obchodníci môžete predávať, väčšinou, keď je to tá škola prvýkrát, potrebuje si vyskúšať workshop, objedná si len jeden. Hej? Ale potom je ideálne, keď zase naši lektori, my urobíme v tej škole dobrý dojem, osobný, kontakt, tak je veľmi dobre potom tú školu sa k nej znova vrátiť, opýtať sa, zavolať, ako sa im páčilo, či si objednajú ďalší workshop, kedy. Odporúčame tak do 2 týždňov, do mesiaca, aby tie deti úplne všetko zase nezabudli. A tak si ich vieme držať a predávať im stále nejaký workshop. Takže náš potenciál je odučiť 500 000 žiakov a 210 000 študentov stredných a špeciálnych škôl. A na rok 2024 máme takú výzvu, že plánujeme zase s lektormi vytvoriť moderný systém merania vedomostí. Je to systém, kedy ich budeme testovať, ale zábavne, relevantne a bez stresovania. Znova chceme ukázať to, že sme iní ako bežná škola. Lebo s nami sa naozaj deti cítia ináč ako v bežnej škole, hoci my prídeme za nimi do školy. Hej. Takže moderný systém merania vedomostí, ako sme to robili doteraz, robili sme rôzne kvízy, cez Kahoot, cez apky, formuláre Google, plné obrázkov, interaktívnych aktivít a tak sme merali tie vedomosti. A teraz to chceme to sme skúšali rôzne moduly a teraz to vlastne chceme do budúceho roka dať tomu už taký riadny rámec. No a mám tu túto značku EU IPO, European Union Intellectual Property Office, o ktorej vám chcem povedať nasledovné.
v zmluvách tých z vás, ktorí budú mať záujem spolupracovať po dnešnom stretnutí, dostanú odo mňa návrh zmluvy. A v zmluve bude okrem iného aj konkurenčná doložka a ochrana duševného vlastníctva. A v rámci tej ochrany duševného vlastníctva sa dočítate, že celý tento program, všetky programy finančnej gramotnosti, finančného vzdelávania je chránený európskou známkou duševného vlastníctva. Stalo ma to dosť peňazí to vôbec zaregistrovať a hlavne to tam zorganizovať, lebo to nie je len logo a značka. Hej. Ono nie je také ľahké tieto programy skopírovať, lebo to naozaj nie je len o logu a o farbách, ale je to o kompletnom vzdelávacom programe, kompletný, to sa volá, že priemyselný dizajn, hej, kompletné kurikulum, ako po sebe nasledujú tie kapitoly a všetko podstatné, všetko, celé vnútro. A vy ako naši budúci spolupracovníci s tým prídete do kontaktu, takže ide o to, aby ste to brali na vedomie, že vlastne všetko, s čím prídete do kontaktu EFC, je veľmi chránené. Tak. Teraz misia obchodníka je tvoriť bohatstvo pre seba a EFC, čo je skrátka Centrum finančného vzdelania, formovaním siete aktívnych klientov. Aktívnych klienti sú tí, ktorí od nás kupujú. Sú to buď školy alebo rodičia, ktorých deti absolvujú finančné workshopy z EFC. Ide o to, že klient je ten, kto to platí. Tá cieľovka sú samozrejme deti a študenti. Školy môžu zaplatiť workshopy napríklad vďaka tomu, že získajú nejaké dotácie. Iné, napríklad v iných triedách nám zaplatia za workshopy z triedneho fondu. A tak ďalej. Ale každopádne zatiaľ nás štát veľmi nepodporuje v tom finančnom vzdelávaní, takže vy ako obchodníci sa určite stretnete s tým, že vám školy povedia, že no ale 5 eur na žiaka je drahé. Hej? Ale 3 eurá stojí malovanie na tvár a podobné. Hej? Takže my robíme tie workshopy aj preto, lebo viac detí sa dokážeme odučiť za krátší čas. Stále to ideálne je mať v triede okolo 25 až 30 detí. To je tiež vec, ktorú sa vás budú pýtať tie školy. Keď by mali napríklad 5 tried a 100 detí, tak potom sa ten lektor prispôsobí, odučí prvých 30 detí, presunie sa, ďalšie 2 hodiny bude učiť druhých 30 detí a tak ďalej. Dokonca teraz jeden obchodník predal takú veľkú školu, že 5 tried druhákov sme tam mali, takže my sme tam išli až 3-krát za sebou. Sme tam cestovali a odučili. Vždy 2 triedy a teraz ešte tento štvrtok budeme mať 1 triedu. Takže aj takto sa to dá. Nejde teraz o tú kvantitu, hej, lebo jasné, že by to vychádzalo finančne super, keby mám 100 detí za 90 minút odučených. Ale znova, čo by z toho tie detičky mali? My sa snažíme, aby sa každé dieťa dostalo k slovu, opýtalo sa, aby to v tých triedách bolo také osobné. Takže nám to za to stojí, za to udržanie tej kvality, zaplatiť toho lektora za 3 workshopy, ale mať tam na každom workshope okolo 30 detí. Stojí to radšej za to, ako znížiť tú kvalitu, lebo potom tomu lektorovi sa to vypomstí, a tá pozornosť detí, keď sa rozhádže, no tak potom už ho tam zožerú. No. Takže mali sme rôzne prípady, kedy deti neposlúchali, takže čím menej detí, tým je to kvalitnejšie to vzdelávanie. Aj to si školy vážia, keď vy ako obchodník sa takto vyjadríte o tej kvalite a o tom, aby tie deti z toho niečo mali, tak znova vás považujú, nás, EFC, za profesionálov, ktorí naozaj to myslíme úprimne, aby sa tým deťom dostalo to finančné vzdelávanie. No a teraz, aké sú tie kroky toho obchodníka? Vyhľadanie kontaktov na školu. Našťastie máme
kompletnú databázu škôl po všetkých krajoch, takže hľadať to nemusíte, to dostanete. Zatelefonujeme do školy. Takto. Ja nie som rodená obchodníčka. Hej. Ja som si to len vyskúšala, pretože je to nápad, ktorý rozvíjam. Hej. Je to projekt, ktorý rozvíjam. Napriek tomu, že nie som nejaká skúsená obchodníčka, tak sa mi z 10 telefonátov do 10 škôl podarilo predať 7 workshopov. Hej. Takže ten potenciál tam je. A naozaj, keď počujú v telefonáte tú profesionalitu, budú s vami komunikovať. A tie školy, ktoré som nepredala teraz, sa predajú do budúceho roka. Stále ich mám v merku. Len ide o to, že naozaj tá práca obchodníka je taká dlhodobá, že tie školy, ktoré teraz sa nepodarilo predať, treba sa im pripomínať, komunikovať, možno občas navštíviť. Nechám to na vás. Takže toto sú kroky, aké robím ja, keď mám za cieľ predať workshop v novej škole. Vy ste obchodníci už na slovo vzatí podľa vašich životopisov. Vy máte odtelefonované a odpredávané toho viac než ja. Takže pokiaľ niekto príde na lepší spôsob, ktorým bude predávať workshopy, nech sa páči. Hej. Ja si ho veľmi rada vypočujem. Samozrejme, musíte to so mnou odsúhlasiť. A keď sa tomu bude dariť, tak super. Takže toto je, ako to robím ja. Hej. Vyhľadám kontakty na školu, zavolám do školy, pretože chcem, aby ma počuli a chcem si s nimi spraviť nejaký vzťah. Potom im posielam mail. Niektorí obchodníci sa to snažia robiť opačne, ale posielanie mailu predtým, než zavolám, ja moc neuznávam, lebo ja sama dostanem 1 000 000 nevyžiadaných mailov, ktoré ani neotvorím. Lebo proste nemala som k tomu predtým žiadnu afirmáciu, hej? Nič. Takže ideálne je za mňa najprv zavolať, potom poslať mail a oni už vedia, že aha, to ste vy, čo ste volali, už si ten mail prečítam. Potom im zavolám o 2-3 dní, že či dostali mail. Hej, lebo to nie je len tak ľahko, že hneď odpíšu. Niektorí odpíšu hneď, ale teda treba sa pripomenúť. No a potom uzavrieme ten obchod. To znamená, že prakticky, keď už tá škola ten záujem má, to vy ako obchodníci vycítite hneď. Potom je dôležité už len organizačne vyhovieť tej škole. Hej? Takže vedieť odpovedať na všetky organizačné otázky. To sa mňa všetko budete pýtať zo začiatku a ja plánujem všetky tie organizačné otázky zhrnúť do jedného dokumentu. Bude to také, že frequently asked questions a že často kladené otázky a kde sa vždy všetci obchodníci budete môcť pozrieť, ako sa čo rieši. Takže uzavrie sa ten obchod s tým, že sa dohodne, kedy bude workshop. Hej. Už sa nám stalo, že škola zrušila. Hej, mali sme v Prešove jednu základnú školu a dohodnutú a o týždeň na to zrušili. Povedali, že príde im niekto iný robiť finančnú gramotnosť. Tak sme povedali, nevadí, v poriadku, vyskúšajte, neskôr prídeme my sa vám ozveme a porovnáte si. Hej. Konkurencia pre nás nie je žiadny problém. To si potom ešte vysvetlíme, prečo. No a potom zase na našej strane je, že musíme zrealizovať workshop. Naši lektori noví, rovnako noví ako ste vy, zrealizujú workshop. Prebehne fakturácia medzi nami a školou po workshope na základe reálneho počtu detí, ktorí sa tam zúčastnili. To si musí to je úloha lektora orátať naživo. Vyplatí sa odmena obchodníkovi, vyplatí sa lektor. Vyplatia sa náklady. Tak, toto je postup, ktorý to funguje. A už aj workshopy, už od mája workshopy máme a naozaj funguje to, ale ide o to, že nás je ešte máličko, hej? Že na tie školy ešte nemáme ich poriadne podchytené, je strašne veľa, väčšina škôl je teda nepodchytených, 90%, a toto bude tá vaša úloha v tých jednotlivých krajoch. Preto som sa vás pýtala na kraje. No, teraz, a toto je pre vašu informáciu, aby ste vedeli naše ďalšie aktivity, čo robíme.
pretože aj vy môžete byť ich súčasťou a zároveň tu môžete vy ako obchodníci nájsť aj svoje uplatnenie. Takže Centrum finančného vzdelania funguje na občianskom združení EFC+. Zároveň fakturujeme aj ako SROčka. Čo SROčka fakturuje do škôl, to je firma Progression SRO, s ktorou vy budete uzatvárať zmluvu. To je normálna SROčka. A potom máme okrem SROčky aj občianske združenie, ktorého cieľom je to isté, finančné vzdelávanie detí vo finančnej gramotnosti a bolo založené práve na to, aby sme mohli robiť verejnoprospešné aktivity a čerpať na to rôzne dotácie z nadácií a podobne. Hej. Takže hlavná cieľová skupina aj v tom občianskom združení EFC Plus sú deti z detských domovov, deti s postihnutím a deti z vojnových oblastí žijúce na Slovensku. Minulý rok sme mali celoročný program pre ukrajinské detičky. Celý náš vzdelávací program Moje prvé peniaze sme preložili do ukrajinčiny. Našla som ukrajinskú lektorku, ktorá sa neskôr stala manažérkou, zatrénovala ďalšie ukrajinské lektorky, ktorým sa zase veľmi pomohlo tým, že sme im pomohli finančne preklenúť to obdobie, kým si našli, oni si chceli nájsť stabilnú, dlhodobú, fixnú prácu, takže v tom období nám akurát sme im pomohli finančne to nejako prekonať tým, že učili pre nás tie deti. A bolo to samozrejme pedagogičky. Takže a učili sme aj v detskom domove celý rok, tam učila zase špeciálna pedagogička. Ja originál som z Nitry, ja som teraz v Nitre. Máme tu 2 detské domovy a celý rok sme učili v jednom z nich, každú sobotu, všetky programy, lebo tam boli rôzne skupiny detí a financovalo sa to ja som o to žiadala grant, ktorý som nedostala, ale aj tak som to chcela robiť, tak nakoniec sme vytvorili finančnú zbierku normálne pre bežnú verejnosť a cez internet tí ľudia normálne nám na to dali peniaze. Takže ja som akorát mala na to, aby som mohla zaplatiť lektorku na celý rok, každú sobotu 3 hodiny tam učila a krásne sme to zvládli. Takže sú tu možnosti financovania, ale treba ich dlhodobo vyhľadávať. To je to, tie granty, mať v tom prehľad, kde sú otvorené výzvy, či sme oprávnení žiadatelia, aká je cieľová skupina a tak ďalej a tak ďalej. Potom samozrejme písanie projektov. Tomu sa momentálne venujem iba sama a potom ich realizujem už vždycky s daným tímom. A samozrejme odmeňovanie. Obchodníci, ktorí by sa chceli tomuto venovať, by boli odmeňovaní v rámci tých projektov, na ktoré by sme dostali finančné prostriedky a podľa tých regulácií, ktoré ten daný projekt vyžaduje. Hej? Takže, lebo vždy na každom projekte pracujú určité osoby, takže vy by ste boli jedným z riadnych členov tímu a dostali by ste svoju odmenu riadne z projektu. Takže aj to je priestor na takú dosť širokú realizáciu samého seba v tomto finančnom vzdelávaní. No a toto je taký slajd, aby som ešte raz pripomenula, kto sme a ako komunikovať o nás. Keď sa rozhodnete, že budete spolupracovať s nami, aby ste sa tak ľahko zžili s tým, kto sme a čo robíme. Takže EFC je skrátka Centrum finančného vzdelania je unikátny slovenský vzdelávací projekt. Toto nie je žiadna franšíza ani žiadna kópia ničoho. Toto vzniklo raz v mojej hlave a postupne sa tvorilo do dnešných rozmerov. A deti vzdelávame o financiách pútavo a moderne. To som už vysvetľovala, ako pútavo to myslíme. Naozaj. Pripravujeme ich do skutočného života. To vzdelávanie je praktické, realistické, relevantné. Nie sú to len teórie a omačky. Máme vlastné vzdelávacie materiály až 40 tém. Oni sú spracované do takýchto pekných prezentácií v takej grafike, ako teraz vidíte. Máme tu jedinečnú platformu QueryPod s umelou inteligenciou. V tom sme naozaj na Slovensku plná jednotka. Len dá sa to používať len tam, kde na to deti majú
riadne technické zázemie. Ne? Učíme v slovenskom, anglickom a teda už aj ukrajinskom jazyku. Anglické programy máme vlastne to isté v angličtine, pretože v bratislavských medzinárodných školách majú vyučovacie jazyky angličtinu. Takže tomu sme sa prispôsobili. Učíme deti v detských domovoch, ako som povedala, a máme vlastnú stolovú hru v Reckove. Takže to je pár informácií, keď sa niekto opýta, že čo je toto EFC, čo je toto Centrum finančného vzdelania. Toto je taký sumár. No a šírime vzdelanie, zážitok, radosť z učenia sa o financiách. Hej, naozaj všetkých nás to baví. Ináč by sme tu už 3 roky neboli. No a snažíme sa mať teda dobrý vibe, predávať sebavedomo, predávať pravdivo, netlačiť na tých ľudí. Ide, aby obidve strany na telefóne mali zo seba dobrý pocit. Hej. Určite aj vy ste mali skúsenosti s takými predajcami, ktorí vás niečo nútili kúpiť. Alebo vám chceli predať čokoľvek. Čo ste si povedali, to mali. Hej. A rôzne typy nátlaku. Hej. To je podúroveň. Ten nátlak musí byť inteligentný a taký, že dobre, v poriadku, ozveme sa, píšem si, seriózny, hej, netlačiť na tie školy, lebo to hneď vycítia. Ide aj o to, že konkurencia sú priatelia. Ako iste viete, to pole finančnej gramotnosti na Slovensku je stále ešte akoby zelená lúka, hoci už posledné mesiace počúvam, že vzniklo strašne veľa inštitúcií, ktoré idú vzdelávať finančnú gramotnosť. Asi sa niekde črtajú na to nejaké eurofondy, lebo strašne veľa ich teraz vzniklo. Takže, ale konkurencia sú priatelia. Veľa škôl vám v telefonáte alebo v e-maili odpovie, že my už sme v inom programe finančného vzdelávania. Mnoho z tých škôl je v programe FinQuE. FinQuE sa to volá a to je program finančného vzdelávania, ktorý vytvorila nadácia Národnej banky Slovenska a Slovenská sporiteľňa. Je to niečo celkom iné, ako robíme my. A to je fajn, pretože vždy tým školám odpoviem, dobre, výborne, že ste v programe FinQuE, o to ľahšie sa nám bude pracovať s vašimi deťmi. FinQuE je dlhodobý program, kde sa vzdelávajú aj pedagógovia. Naše workshopy sú zážitkové a sú priamo pre deti. A hovorím vám, že vždy sa tam zabávajú aj pedagógovia. Vždy tam sú. My sme radi, keď tam v triede sú, pretože deti dávajú viac pozor, je tam väčšia disciplína, keď ich učitelia tam s nimi sú. No ale tí učitelia sa zabávajú cez tú platformu rovnako ako tie deti, lebo je to pre všetkých naozaj nové a zážitkové. Poznáme svoju hodnotu a sme hrdí na naše ceny. Naozaj, aj keď 5 eur stojí workshop, tak vám stále bude niekto hovoriť, že to je drahé. Hej. Ale keď si zoberiete, že celý program, kompletný program finančného vzdelávania, ktoré dieťa dostane za rok, ho stojí 20 eur, 4 workshopy krát 5, 20 eur, tak potom to je naozaj lacnejšie než akýkoľvek krúžok, kam dieťa chodí. A plus je to v takej oblasti, ako je finančná gramotnosť, ktoré bude potrebovať v živote každé dieťa. To je jedno, čím sa v živote stane. Takže práve preto poznáme tú svoju hodnotu. Sme féroví, transparentní a profesionálni. Keď niekto momentálne nie je tomu otvorený, je to v poriadku. Pre nás to znamená len poznámka zavolať neskôr. A zavoláme neskôr. Žiaden problém. A samozrejme, keď nám volajú, mne koľkokrát volajú z tých škôl a samozrejme nemôžem vždy telefonovať, nie je to vždy komfortné volať, stále niekde som v meste, nesedím v kancelárii, ale vždy ochotne dvihnem telefón, poviem, pokiaľ nemôžem hovoriť, ospravedlním sa, ale vždy zavolám naspäť, hej. Takže tá zodpovednosť, dochvíľnosť, to je hlavne, čo sa lektorov týka a zmysel pre detail, to sa týka nás všetkých. Takže toto sú také naše hodnoty. Ale počkajte, toto nie je koniec, lebo sú tu slajdy, ktoré som chcela s vami zdieľať. Toto je ono. Aha, tento slajd bol skovaný.
A toto je dôležitý slajd, ktorý vás bude zaujímať. A ten sa týka odmeňovania. Takže hovorila som o 5 eurách a viem, cena workshopu, akú komunikujete prvýkrát, je 7 eur na dieťa. Ale vy môžete dať zľavu maximálne 2 eurá na dieťa. V prípade, že vám príde viac ako 50 detí v ten deň na workshop, 40. Viac ako 40 detí, keď vám príde na workshop v ten deň, tak každé dieťa platí 5 eur. Hej. Takže ešte sa nestalo, že by toľko detí dokopy nedali. A to je super, lebo aj my sme radi, keď veľa detí príde, aj oni sú radi, že ich to nestojí 7, ale 5 eur. Takže je tam tá psychológia, že dostávajú zľavu. Ale teda za 5 eur sa to nakoniec všetko predáva. No a zvyčajný počet detí na workshope, toto je taký ideálny stav, hej, 2-3 triedy na prvom stupni, ideálne v ten istý deň, keď už tam ten lektor docestoval, náklady na cestovné my lektorom preplácame, takže keď už tam docestoval, tak aj rovno ešte jeden workshop treba. No a odmeňovanie je nastavené tak, že vlastne podľa tržieb. Takže 10% z tržieb, keď budete v tomto rámci 0 až 5 000 eur, od 5 do 15 000, keď spravíte tržby, dostanete 15%, keď to bude viac ako 15 000, dostanete 20%, plus individuálne benefity podľa dohody. Toto je misia nás všetkých, spoločná. Hej? Mne tu ide o to, aby sme sa všetci snažili predať čo najviac kurzov, najviac workshopov a vyvzdelávať čo najviac detí. Verím, že toto je pre vás motivačné.